Ahojte, vítajte pri ďalšej gitarovej lekcii. Tak ako som minule slúbil, tak dnes sa pozrieme na to, ako sa dajú spojiť molové akordy s molovou pentatonikou. Čiže v minulej lekcii sme sa pozreli na to, ako funguje durová pentatonika, durové akordy, ako si môžete napojiť durovú pentatoniku okolo durových akordov a dneska urobíme to isté okolo molových akordov. Ak ste tú lekciu moju tú predchádzajúcu lekciu nevideli, tak odporúčam začať tou, pretože tie durové akordy majú trošku ľahšie tie tvary. Ľahšie v zmysle, že ich viacej poznáte. Pri molových akordoch niektoré z tých piatich tvarov systému Cage budú pravdepodobne nové a ľahšie sa vám to bude chápať na tých durových akordoch, keď všetky tie základné akordy už budete poznať. Čiže dneska bude reč o molových akordoch, o molovej pentatonike, ako si ich navzájom poprepájať a poďme na to, není o čom. Čiže tak ako minule, aj dnes sa musíme najprv pozrieť na to, ako vyzerá akord A-mol v piatich tvároch. Čiže povedal som minule, že systém Cage je o tom, že celý ten hmatník sa rozpadne na 5 poloh a každý kvintakord môžeme zahrať v piatich rôznych tvároch. A tieto tvary voláme akordické tvary. Čiže poďme sa pozrieť na akord A-mol. Minule sme robili akord C-dur a dneska sa pozrieme na akord A-mol. Čiže akord A-mol všetci poznáme. A tento akord A-mol je v tomto prípade, toto nazývame tvar A. Kvôli tomu, že v základnej polohe vyzerá takto tvar akordu A-mol. A teraz ho potrebujeme teda vedieť vo všetkých ostatných, teda ešte štyroch tvároch. A poďme sa pozrieť teda na tie jednotlivé akordické tvary, ako vyzerajú v tejto základnej polohe a potom si ten akord poposúvame po hmatníku. Čiže opäť C, A, G, E, D. Čiže ako vyzerá C-mol v tejto základnej polohe? Vie niekto? Keď nie, skúsim ukázať. Čiže rozdiel medzi durovým a molovým akordom dobre vieme je, že z durového akordu musíme terciu, čiže v tomto prípade tón E, zmeniť na malú terciu, čo by bol tón S. Pri C-dure je ten problém, že jedno Ečko, druhé Ečko nás tu obklopuje. Čiže aj keď už by som nejakým zázrakom teda posunul tón E na tón S, čiže toto urobil, ešte stále tu mám tón E všade naokolo a všetko môže sa mi veľmi ľahko ozvať a toto je veľmi nepríjemný tvar na držanie. Čiže ja ľuďom odporúčam radšej tento tvar, ktorý nie je zase až tak moc príjemnejší, ale určite lepší ako to, čo bolo predtým. Čiže toto je C-mol 7, ktorý v princípe hocikedy môžete nahradiť za akord C-mol. A jednoduchšie sa chytá a lepšie sa tlmia tie Ečka okolo. Hej? Že to tenké Ečko veľmi ľahko zatlmím tu ukazovákom a hrubé Ečko prostredníkom sa zo spodu oň opriem. Čiže mám prostredník na treťom pražci struny A, ukazovák na prvom pražci struny D, prstenník na treťom pražci struny G a maliček na štvrtom pražci struny H. Čiže toto je akord C-mol 7 a je to v tvare C. Ďalší, teda C-A, čiže to sme mali. Teraz máme G-čkový tvar. Čiže ako vyzerá G-mol? G-dur by sme asi všetci vedeli. A opäť, na to, aby sme z tohto dostali G-mol, by sme potrebovali z veľkej tercie spraviť malú terciu. Čiže ukazovák posunúť o jeden pražec dozadu, ak sa to bude dať. Skúsim druhou rukou si pomôcť. Čiže toto by bol akord C-mol. Pravdepodobne ste ešte nikoho nevideli, že takto akord G-mol, pardon. A ten dôvod je jednoduchý, že sa to proste zle drží. A keby ste chceli nutne v tejto polohe chytiť akord G-mol, tak by ste to mohli trošku prechytiť. Čiže tie posledné dve struny by som mohol chytiť maličkom. A G-čko by som nechal prázdne. D-čko by som mohol nechať takisto prázdne. Teda potom by som chytil na prvom pražci tom B a na treťom pražci Ečka tom G, čiže by som toto je trošku problematické v tejto základnej polohe, ale iba na ilustráciu, ako by to vyzeral akord G-mol, aby sme sa potom mohli od niečoho odpichnúť, keď pôjdeme na to Ačko. Čiže to bol tvar G, tvar E-mol je veľmi jednoduchý, samozrejme vyzerá ako,
akord E-mol a tvar D-mol je opäť jednoduchý. Čiže máme tri pomerne jednoduché akordy a dva také, ktoré nám lámu prsty, ale nejako sa s tým vysporiadané. Čiže tentokrát začíname v tejto úvodnej polohe. Máme akord A-mol v tvare A, čiže pokračujeme C a hneď nasleduje obľúbený tvar G. Čiže tu máme na E strune tón A, čiže odtiaľ to by som mal vytvoriť ten tvar G. Čiže idem, asi mi nevidú prsty, keby som začal takto, čiže začnem Ačkom a A-mol má akordy Ačko, Cčko a Ečko, čiže A, C, E, A. A teda by som potreboval chytiť toto Cčko, ale už nemám žiadne prsty voľné. Čiže mohol by som si nechať iba tento spodok, čiže by som mal 4 struny. Alebo by som to mohol urobiť opačne, ak keby som si chcel nechať iba vrch, tak si chytím, môžem si chytiť posledné dve struny tým maličkom a ukazovákom chytím ďalšie dve struny, čiže mám na posledných 4 strunách mám 2, 2, 5, 5. A teraz si môžem pridať ešte buď tento tón, čo je tón C, alebo tam môžem nechať Ačko, v tomto prípade sa nám to hodí, že to je to akord A-mol. Akorát, ak sa teraz na to pozerám, tak nemáme tam terciu. Takže tým maličkom by sme posunuli ten maliček cez 3 struny, alebo prsteník, ak by ste tam dočiahli. A teda mám prázdne Ačko, potom mám E a potom C, E, A. V princípe už toto je akord A-mol. A len aby to vyzeralo ako G-dur, tak pridávame nejaké tóny navyše, ale keby ste potrebovali vyslovene iba zahrať akord A-mol v tejto polohe, tak toto by vám stačilo. Toto je len trošku kvôli tomu, aby to malo nejaký objem. Čiže toto by bol akord A-mol v tvare G. A akord A-mol v tvare E je veľmi jednoduché, že áno? Všetci poznáme, čiže E-mol vyzerá takto. Základný tón je na strune E, čiže nájdem si Ačko na strune E, to je 5. pražec a odtiaľ vytvorím akord E-mol. C, A, G, E, nie. C, A, G, E. Čiže to bolo E, čiže na D. Už som sa celý zbubol tu z toho. Čiže D-mol vieme, ako vyzerá. Teraz keby som potreboval chytiť aj ten základný tón, tak by to vyzeralo následovne. Čiže takto to budem posúvať. A potrebujem si na D strune nájsť tón A, čo je 7. pražec. A odtiaľ vystávam akord D-mol. Čiže mám A-mol v tvare D. A posledný, ktorý nám ostal, je A-mol v tvare C. Pamätáte si tento tvar? Teraz nič iné neurobím, len posuniem to tak, aby som mal pod týmto prstom základný tón, čiže tón A, a na Ačku je tón A na 12. pražci, jednoduché, čiže mám A-mol 7, alebo A-mol v tvare C, a znova by sa tu zopakoval ten istý tvar tu vyššie. Čiže takto máme 5 tvarov akordu A-mol. Ak by ste potrebovali diagramy, tak ako minule vás odporúčam na lekciu o systéme Cage, ktorú som napísal v minulosti, kde všetky tie diagramy sú a link nájdete dole pod videom. A teraz sa pozrieme na to, ako nám funguje A-mol pentatonika spolu s týmito akordami. Teda ako si môžeme naviazať tú A-mol pentatoniku na tieto akordy. A začneme od tohto tvaru, ten je pravdepodobne najjednoduchší. Tu máme tón A, hej? Čiže aby sme začali od Ačka na strune E. Prstoklady molovej pentatoniky takisto nájdete na mojej stránke, či už v lekcii o molovej pentatonike, ktorú nájdete takisto dole, alebo aj v sekcii, ktorá sa volá, že na stiahnutie, a tam nájdete, že molová pentatonika, keď na to kliknete, nájdete tam PDF-ko so všetkými prstokladmi molovej pentatonike, sú tam aj PDF-ka s durovou pentatonikou a tak ďalej. A čiže naspäť k lepsi. A-mol v tvare E a okolo nej máme tento zvyčajne nazývaný prstoklad, prvý prstoklad molovej pentatoniky. Čiže zahrám si ho od Ačka
vrch a vrátim sa naspäť na Ačko. A to isté robíme so všetkými ostatnými štyrmi. Čiže A-mol v tvare D. A opäť urobím to, čo som robil v minulej lekcii, že nebudem hrať tú pentatoniku od spodku na vrch a naspäť, ale začnem vždy od základného tónu, čo je v tomto prípade Ačko. Čiže začnám od Ačka. A, C, D, E, G, A, C, D a naspäť. Prejdem až úplne na spodok a vrátim sa. Dobre, čiže opäť chcem, aby ste do ucha dostávali, ako znie tá molová pentatonika, práve tým, že začneme od Ačka, naše ucho, keď sa blížime k tomu Ačku, začne ako keby ho už dopredu počuť, že kam smerujeme. Pokračujeme. A mol v tvare C, čiže tento tvar. Opäť od Ačka. Dobre, čiže to je A mol v tvare C. A mol v tvare A. Sme v tomto prstoklade. Ačko mám na prázdnom Ačku. Čiže začnem odtiaľ. Dobre, čiže to je táto stupnica a posledná, ktorá nás čaká, je teda v tomto G-čkovom tvare. Ámo v G-čkovom tvare a začínam tu od tónu A. Opäť A, C, D, E, G, A. Počujete? Pekne to vyústuje, alebo teda tu som bol v tejto polohe. Čiže opäť, tak ako minule sme sa bavili o tom, vy vlastne, keď sa naučíte ten tvar akordu, v tomto prípade sme sa to naučili na Ačku, a aký je okolo nej prstoklad, tak vy to využijete, keď hráte hociaký akord. Čiže keď hrám Fismol, aký je tam prstoklad. Keď chytím Fismol v tvare D-mol. Dobre, čiže hoci akom tvare ho chytím, vždy viem, aký je okolo toho tvaru prstoklad. Toto je obrovská, obrovská výhoda pri orientácii na hmatníku, pri solovaní, pri improvizácii, pri všetkom. Jednoducho ten hmatník sa vám otvára. A opäť sa vrátim k tomu, čo sme sa bavili aj minule, aj v lekcii o durovej pentatonike. A to je o tom, že existujú tzv. Paralelné stupnice. Čiže C dur a A mol sú paralelné stupnice. Znamená to, že jedna je durová, druhá je molová. Ale majú rovnaké tóny, ale sú inak usporiadané tie stupnice. Čiže pri Ačku je to A, C, D, E, G, A. A, C, D, E, G, A. A tie isté tóny usporiadané od C po C sú C, D, E, G, A, C. Čiže jedna z tých stupníc je molová a druhá z tých stupníc je durová. A tie prstoklady sú rovnaké, ale ja sa viem na to pozrieť v princípe dvoma spôsobmi, práve tým, že sa tie stupnice naučím hrať od základného tónu. Lebo keď by som sa všetky učil iba od spodku nahor a naspäť, v princípe vy nepočujete ten rozdiel medzi tými stupnicami. Obidve vám budú znieť ako A-mol, lebo začínate od Ačka a končíte na Ačku, keby sme boli v tejto polohe. Ale keď raz začnem od Ačka, tak počujete, že tá stupnica chce vyústiť na tom Ačku. Keď začnem od Cčka, stupnica chce vyústiť na Cčku. Keby som išiel v C-dure a zastavím na Ačku, tak budete počuť, že ešte, že to nemá vyústenie. Áno, chceme, aby to došlo až do C-čka. Čiže takýto je zmysel toho celého. Jednak to, aby ste si tie stupnice ukotvili na tie jednotlivé akordy, jednak to, aby ste pochopili, aký je rozdiel medzi tými paralelnými stupniciami, keďže majú rovnaké tóny, ale každopádne inak znejú, keďže jedna je durová, druhá je molová. Čo ešte dodať? Ak by ste mali akékoľvek otázky k tomuto, tak samozrejme v komentároch alebo na e-mail a rád vám na to odpoviem. Dúfam, že
že ten systém cage a to, ako tie stupnice sa dajú pekne naviazať na tie akordy, že sa mi to podarilo dobre vysvetliť. Opäť sú, na mojej stránke sú k tomu diagramy, čiže keby náhodou niečo bolo nejasné, tak vždy si to viete pozrieť v tom diagrame. Viete si tú lekciu pozrieť 10 krát, hej, kým to naozaj pochopíte a kým sa vám to naozaj dostane do krvi. Čiže toľko na dneska. Ak sa vám lekcia páčila, tak dajte like, prihláste sa na odber videí, aby ste videli ďalšie lekcie, ktoré pripravujem. Nechajte komentár, alebo odporúčte túto lekciu svojmu známemu, známej, ktorého by to mohlo zaujímať. Majte sa pekne a ničím nerušené a príjemné cvičenie prajem.